Praje každému príjemný nedeľný podvečer. Ja som si nastavil teraz nahrávanie, zvuk, obraz. Počujete ma, vidíte ma všetci, dajte mi prosím vás odkaz do chatu. Zatiaľ, kým mi napíšete odkazy, vás pekne vítam na dnešnom technickom webinári. Mám ju prvýkrát po konferencii alebo kongrese spoločnosti Skyway Capital Tálok. Ďakujem za odpoveď. Vyzerá to tak, že všetko je v poriadku. Počuť ma, vidieť ma, to je hlavné. Dostaneme sa aj tej konferencii, samozrejme. Mám z toho veľmi veľa dojmov, nové poznatky. Predtým, ako som vám slúbil už maily, ktorý som vám poslal dnes, by som sa rád venoval tej novej technickej prezentácii, ktorú spoločnosť Skyway Capital pre nás pripravila. Chcem ešte raz tak podotknúť na okraj, že vidíte, že trošku pozadie tých slajdov je iná, aká bola, že spoločnosti Skyway Capital sa zaviedla taká uniformovanosť. To znamená, že aj vizitky, aj tieto prezentácie sú jednotné vo farbách, taký jednotný štýl. A táto technická prezentácia je aj s popisom. Čiže čo je potrebné hovoriť jednotlivým slajdom, nikto nechce od nás, aby sme hovorili presne to, čo je tam napísané, ale samozrejme toho kontextu je potrebné sa držať a kvôli týmto veciam, aj kvôli iným veciam, ak ste zaregistrovali, vyšli aj také jednotné pravidlá používania či už propagačných materiálov, či už rôznych prezentácií, či ako označovať, keď sa konajú konferencie, čo je potrebné hovoriť, čo sa nemôže hovoriť. Čiže máte to možnosť každý si prečítať na svojej stránke Skyway Capital. Ja o tom ešte krátko budem v konci mojej prezentácie, na konci hovoriť. Takže poďme sa pozrieť na tú novú technickú prezentáciu. Samozrejme všetkým tým vám aktívnym, ktorí prezentujete, ktorí prednášate, túto prezentáciu vám pošlem, bude to v PowerPointe a pod každým slajdom bude napísaný komentár, čiže dobre si to trošičku prečítať, osvojiť. Ja som ju prezentoval teraz prvýkrát na Táloch v hoteli Partizán na konferencii spoločnosti Skyway Capital. Tiež som nebol ešte zžitý s touto prezentáciou, tak som si pomohol so zápismi, ktoré som si urobil. Čiže poďme sa pozrieť, ako a o čom by táto nová prezentácia technická mala vyzerať. Samozrejme, ako už hovorím od začiatku, že budúcnosť sa začína práve teraz, to je aj v tom nadpise na tom prvom slajde. Všetci vieme, o čom hovoríme. Je na začiatok samozrejme dobre povedať, že predstavujeme vám projekt Skyway, kde dnes sa porozprávame o technológii, o strunovej doprave, ako je možné pomocou tejto strunovej dopravy zlepšiť naozaj žitie, život na našej planéte. A bude to tak trošku očami investora. Tieto slajdy, táto technická prezentácia nie je zostavená na nejakej takej veľmi na takej veľkej odbornosti, ale skôr pre laikov, skôr pre ľudí, ktorí nemajú nejaké zdatné technické vzdelanie, aby sa naozaj vedeli predstaviť, čom sú rozdiely, čom je výnimočnosť, čom je prínos tejto našej technológie. Čiže skúsme sa pozrieť na to očami investora. Poďme od začiatku. Vieme, že
od vynajdenia kolesa, koleso si svoj tvar nezmenilo. Stále je okrúhle, stále sa točí, pokiaľ na bicykl okolo svojej osy. Ale čo spôsobilo to koleso ľudstvu, to už je iná pesnička. Dá sa povedať, že sa zmenilo všetko. Zmenili sa pohyb, zmenili sa rýchlosť, zmenilo sa premiestňovanie ľudí. Na veľakrát z tohto premiestňovania sa vzniká veľmi veľký chaos. Samozrejme, túto vášeň ľudí premiestňovať sa rýchlejšie spozorovala aj Henry Ford a zriadil, tak trošičku pejoratívne povedané, pásovú výrobu kolies, na ktoré navontovali nejaké kabínky, že dal tam nejaký pohonový mechanizmus a vzniklo z toho prvé auto. Lenže v tom čase na prelome tisícročí bol to ohromný prínos, samozrejme, ale ani Henry Ford nemohol predpokladať, čo z tohto vznikne nejaký chaos, niekedy v budúcnosti, že? A my momentálne máme možnosť ten chaos vnímať, a to takým spôsobom, že niekde tej dopravy je veľmi veľa, ako napríklad vidíte na týchto slajdoch, tá jedna autostráda tam vľavo, že ja zase v iných prípadoch tej dopravy je veľmi málo. Toto sú reálne snímky z Indie, a som si istý, že určite takáto situácia je nielen v Indii, ale vo veľa krajinách tej južnej Ázie. A z toho vyplýva len jedno, že je potrebné túto situáciu riešiť. Otázka je, kedy? Teraz? O 5 rokov? O 10 rokov? Vieme dobre, že pokiaľ chceme niečo zmeniť, do budúcnosti musím konať teraz v prítomnosti. A preto veľakrát nie je ľahké proste presviečať kompetentných ľudí, presviečať ľudí, ktorí majú tie rozhodovacie právomoci, že je potrebné pristúpiť už teraz, v tomto momente, k riešeniu tých problémov, ktoré doprava má. Sice u nás v Európe ešte takáto situácia nie je, ako môžeme pozorovať na týchto slajdoch. Ja viem, že to ešte neskáču v Bratislave na hlavnej stanici zo strechy na rýchliky, ktoré idú do Budapešti alebo opačným smerom do Berlína, ale už na vlastnej koži badáme, že už nielen tie veľkomesta, nie Bratislava, Praha, Brno, Košice, ale už tie menšie mesta aj tu na okolí, keď sa premiestním Galanta, Šala, Nové Zámky, Zápky sú už bežnou súčasťou každého dňa a dokonca badám už ten moment, že sú permanentne tie zápky, nielen ráno a po obede, keď sa tí ľudia premiestňujú do práce alebo z práce po obede, ale už sú permanentne. Čiže naozaj, a to je len jedna stránka veci. Druhá stránka veci je vplyv tejto dnešnej dopravy na život ľudí, na životné prostredie, na život zvierat. To je druhý fenomén, ktorý samozrejme s rozvojom dopravných infraštruktúr, rozvojom dopravy prišiel do nášho života, že toto už nie len v tých niektorých krajinách Južnej Ázie, ale už takýto fenomén znečisťovania ovzdušia, zlého životného prostredia vlastne globálnym problémom a na 90% na tom má zásluhu práve doprava. To znamená, že ľudia už nedokážu žiť na planéte spolu zvieratami. Nakoľko vieme tú hrozivú štatistiku, že ročne zomiera v dôsledku dopravných nehôd. A to sú len, prosím vás, ľudia, ktorí zomrú v dôsledku dopravných nehôd. To je 1,5 milióna ľudí. 15 až 20 miliónov má trvalé následky v dôsledku dopravných nehôd. Čiže to sú veľmi ohromujúce čísla. A preto spoločnosť Skyway si dala ako svoje
svoju takú výzvu, že budú Skyway zachrániť planetu, že nie je to len vlastne taký nejaký slogán, ktorý by priťahoval investorov do nášho projektu, ale naozaj je tu čas, keď je potrebné radikálne zmeniť prístup k týmto veciam. Lebo aj keď sa rozhodneme teraz, že začneme ten svet meniť, kým dojde k realizácii nejakých projektov, samozrejme to ubehne nejaký čas. Lebo ja viem podľa svojich skúseností, keď sa rozprávam s politikmi alebo proste s primátormi alebo s ľuďmi, ktorí by vedeli rozhodovať o zmene, každý čaká, ukážte mi príklad, kde to už funguje. No potom je ťažko vysvetľovať, že ale však už sa pripravuje projekt aj tam, už to bude fungovať, ale bolo by dobre aj tu sa pripraviť na ten projekt, lebo kým dojde k realizácii, prejde rok. Že? A zase nejaké obdobie prejde aj s výstavbou tam niekde v Indii, v Saudskej Arábii, alebo v Indonézii, alebo vo Vietname, alebo v Brazílii, alebo vo Švajčiarsku. Viete, to sú také veci, že niekde sa to dá a niekde sa to nedá. Prečo? Každý nech si odpovie na to sám. A tu sme v tom, prečo spoločnosť Skyway ponúka iný svet, ponúka zelený svet. Samozrejme, že to nebude zase o 5 rokov. Ale keď už tie referencie budú, viete, ono, ten dominový efekt funguje za každých okolností všade. Zoberete ekonomiku. Keď sa začne rúcať jedna veľká banka, tak sa rúcajú postupne všetky. Zoberete politiku, že zoberete hospodárstvo, hociaký fragment nášho života, vo všetkých týchto fragmentoch platí dominový efekt. Keď sa už niekde zostrojí, nejakých, ja neviem, 20-kilometrová trasa, lebo to nebude v Bielorusku, ale bude to niekde inde vo svete, tak už ten náhľad bude iný. A uvidíte, že budeme svedkami toho, že potom spoločnosť Skyway naozaj bude musieť veľmi rýchlo hľadať výrobné kapacity, lebo nebude stačiť vyrábať. Ale na to sa ešte, samozrejme, budeme musieť počkať, ale práve my teraz máme možnosť tento svet zmeniť a tento nový svet pre seba, pre naše deti, pre našich vnukov vybudovať. Vieme dobre, že proste tá vojna ľudí a vozidiel začala už veľmi dávno a nie sú rarity takéto komplikované proste cestné systémy a ľudia musia kvôli autám ustupovať. Z tých miest, z tých teritórií, kde veľakrát predtým žili. Dokážeme kvôli tomu, aby sme vybudovali cestu, rozbombardovať horu. Budujú sa hrádze, rozkopávajú sa hory. Čiže nič naozaj nebráni ľudku tomu, aby túto činnosť robil. Otázka je, dokedy to bude samozrejme možné. Napriek tomu, že máme k dispozícii technológiu spoločnosti Skyway od pána Junického, len viete, ako ja som sa dneska shodou okolností dostal na jeden diskuzný blog na internete, kde som sa usmieval na tie názory, že však doprava druhej úrovni je stará ako ľudstvo, lebo voľa, keď ľudia sa lianami prehupovali a tak ďalej. No áno, aj tu vidíme, že máme dopravu na druhej úrovni. Rozvinutá je v Číne, rozvinutá je v Japonsku, rozvinutá je v Spojených štátoch. Napríklad v Európe Veľká Británia. Len jediný problém s tým je, že áno, ľudia sa už veľmi dávno pokúšajú dať tú dopravu na druhú úroveň, ale robí sa jedna veľká chyba,
že spolu s to dopravou dvíhajú aj cesty. Či už asfaltové, betónové, a to je veľmi nákladné, to je veľmi zaťažujúce, je to neekonomické, nehospodárne, má to takisto negatívny vplyv na životné prostredie. Čiže riešením nie je to, aby sme boli na druhej úrovni s dopravou, s takými istými komunikáciami ako na tej prvej úrovni. Riešením je celý tento proces, celé toto vyzdvihnutie tej dopravy na druhej úrovni zjednodušiť, zekonomizovať, aby to nemalo vplyv, negatívny vplyv na životné prostredie, aby to bolo lacnejšie. Čím viac s tými cestnými komunikáciami ideme spolu s to dopravou na druhú úroveň, tým sú drahšie. Tým sú drahšie. A práve pán Junický so svojou technológiou strunovej dopravy dokazuje, alebo dokázal jednu vec, že dá sa to robiť aj ináč. Dokonca on pred 40 rokmi, ako už vieme, sa začal s touto možnosťou zaoberať. Presnejšie informácie samozrejme môžete získať na www.junicky.com. Tam sú naozaj podrobne popísaná všetká technológia, tá história od toho obdobia, keď začínal, keď musel odísť do Austrálie, kde ho podviedli, potom v Ríge a tak ďalej. V Rusku vieme o tom, že rok 2001-2009 demonstrovanie technológie, čo potom sa stalo a potom následne prečo, ako sa dostal do Bieloruska. Všetko toto môžete na tejto stránke ako autorovi naozaj prečítať. No a výsledkom je táto strunová doprava s týmito nádherne dizajnovanými vozňami. Ja som to musel povedať, lebo na tom diskusnom fóre tiež tam bola jedna odpoveď, že áno, ten dizajn týchto dopravných systémov, tých vagónov, to sú vhodné pre deti, ktoré sa hrajú v pieskovisku, že to vôbec nie je pekné. Potom som sa pozrel, kedy bol ten článok napísaný, tak to bolo spred 2 rokov, ale samozrejme boli tam staré linky, kde sú tie nákresy pána Junického, úplne iné tvary týchto vozňov, unibajkov a unibusov. Tak nečudujem sa. No ale treba si samozrejme informácie overovať a už keď diskutujeme, tak stále s čerstvými informáciami. To, že technológia dostala veľmi veľa uznaní, tiež si to môžete na tejto stránke prečítať. Sú to dôležité veci, ktoré je veľakrát potrebné vedieť pri prezentáciách. Poďme sa pozrieť teraz trošku bližšie na tú technológiu. A ako som už spomínal v úvode, táto prezentácia je proste určená ľuďom aj s humanitárnym vzdelaním, proste, ktorý nič nehovorí prúžnosť a pevnosť materiálov, ani teoretická mechanika. Čiže naozaj je to veľmi ľahkým spôsobom vysvetľované. Ako vo všeobecnosti vieme, ako vyzerá momentálne ten dopravný systém, že máme vybudovanú cestu a po týchto cestách proste idú dopravné prostriedky. Môže to byť osobné auto, nákladné auto, kamión alebo iný druh dopravy. Že ako som hovoril, ľudstvo samozrejme už dávno došlo k tomu poznaniu, že ako sa rozširuje tá doprava, ako pribúdajú auta na tej prvej úrovni, tam, kde sme aj my, chodci, tak sa snažia tú dopravu dvíhať hore na druhú úroveň, ale aj s cestami. Čiže tá váha toho dopravného systému je veľmi vysoká. Potom je potrebné samozrejme použiť o mnoho viacej materiálu, potom sa predražuje celý dopravný systém a samozrejme dopracujú na to užívateľia tých dopravných ciest. Ale pokiaľ my vieme
Len takú časť cesty zodvihnúť, aká je potrebná pod kolesa našich dopravných systémov, čiže zľahčíme, nie je potrebné toľko materiálu, tak samozrejme nie je potrebné toľko ani podporných systémov tých konštrukcií, čiže môžeme menším množstvom tej konštrukcie alebo použití materiálu tú cestu druhej úrovni vybudovať. To je jedna ohromná úspora, čiže úspora materiálová. Ďalší problém je s aerodynamikou, lebo viete, že na spotrebu okrem rýchlosti auta spolu pôsobí aj aerodynamika. Čiže čím vyššia, čím to auto alebo to teleso je spracované viac aerodynamicky, tým má menšiu spotrebu, lebo ten vzduch sa to obteká ten automobil. Lenže na prvej úrovni vzniká turbulencia a z tohto hľadiska vzniká takzvaný prízemný efekt. Čo zdvihnutím týchto dopravných systémov na druhú úroveň, mimochodom 2 metre alebo aj 50 metrov, závisí to od reliefu, tento prízemný efekt odpadá. Lebo v tých dopravných systémach na druhej úrovni, kde je dvihnutá aj tá vozovka, tak ten prízemný efekt ostáva. Lebo tie turbulencie pod tými autami, pod tými vozidlami sú úplne také isté, ako keby tá cesta bola na prvej úrovni. Nič sa nezmení. Čiže Pajunický urobil druhú vec. Zmenil úplne aerodynamiku. To, že tie unibike, unibusy a ten unitrack a uniliot a unicar majú také tvary a ak ste si všimli s tým chvostom v zadnej časti, to nie je náhoda. To je práve zostrojenie na základe poznatkov z aerodynamických tunelov, kde sa niekoľko rokov prevádzali testy, štúdia, aby vznikol optimálny aerodynamický tvar. Čiže toto sme dosiahli. Ďalším problémom bol motor. Motor je nepružný, zložitý mechanizmus a spoločnosť Skyway to potrebovala nejakým spôsobom vyriešiť, tak zjednodušila, že dala nové pohonové systémy. Využívame iné pohonové systémy ako v bežných autách. Čiže tu máme viacnásobné šetrenie. Čiže jednak šetrenie s materiálom, jednak šetrenie a zlepšenie kvality cestovania. Máme šetrenie spôsobené tým, že sa zmenila aerodynamika, že sme dokázali tým, že sme dvihli túto cestnú komunikáciu na druhú úroveň, samozrejme zníženie spotreby, na šetrenie komplikovanosti pohonového systému. Takže a toto všetko, keď spočítame, tak preto vieme konkrétne porovnať náš dopravný systém voči metru, voči lanovke, voči cestnej doprave, voči nákladnej doprave, voči jednokolajke a proti magneticko-levitujúcim systémom. Lebo týmto spôsobom my presne vieme, koľko nás vyjde vybudovanie jedného kilometra. A tým pádom vieme veľmi, veľmi ľahko, koniec koncov tej novej brožúre, keď nemáte ten link, ja vám môžem vám poslať ten link, kde ináč to môžete nájsť na svojich stránkach, kde sa hovorí o týchto veciach. Tam sú tieto porovnania, dokonca budem dneska tiež ukazovať finančné náklady, náklady na prevádzku a tak ďalej. Čiže to sú jednoznačné kritéria,
ktoré sa dajú porovnať s konvenčnými dopravnými systémami a sú v prospech spoločnosti Skyway. Jednoznačne. Aha, to je 20. Musel som si tú prezentáciu rozdeliť na tri časti, lebo to mal veľký, tá prezentácia mala veľký objem. Čiže povedali sme si šetrenie materiálu z týchto troch hľadísk, respektíve zníženie potreby zdrojov na vybudovanie nášho systému. A teraz sa poďme pozrieť, ako zvýšime bezpečnosť, ako uľahčíme pohyb jednoduchým natiahnutím lana. Tu máte možnosť vidieť takého artistu, ktorý na napnutom lane, samozrejme s balancovacou tyčou, pekne vie ísť. Tuto tento človečík na tomto našom nenapnutom dopravnom systéme asi by kráčal veľmi opatrne a veľmi ťažko. Ale takisto, ako keď sa na gitare napnú struny, keď tie struny napneme a jeden koniec zapustíme do zeme, druhý koniec zapustíme do zeme, tak ten človek sa na tej, po tej istej strune, kde tuto je nebezpečné sa pohybovať, vie pohybovať celkom bezpečne, čiže ten pohyb má uľahčený. Čiže keď samozrejme tie struny na tých dvoch koncoch sa upevnia, čiže trať sa stala dostatočne pevnou a dostatočne bezpečnou. A potom samozrejme na záver môžeme na tú strunu, ktorá je napnutá, ktorá samozrejme má tú určitú, znesie určitú záťaž, umiestniť naše vozidlo, náš unibike, unibus a samozrejme do tých dopravných systémov nášho chodca. Prečo tak zdôrazňujeme tú strunovú dopravu? Prečo zdôrazňujeme využitie, použitie tých strún? Viete, tá všeobecná schéma strunovej dopravy vychádza tiež z minulosti. Pred 10 ročiami, a kľudným svedomím môžem povedať, že možno aj pred 100 ročiami, ľudia využívali na ukotvenie výškových budov oceľové lana. Napríklad Ostankinská televízna veža v Moskve tiež je ukotvená v strede oceľovým lanom. Tu máte možnosť vidieť. Keby nebola ukotvená, tak by sa stalo asi toto, čo tu vidíte na tomto obrázku. Čiže to nie je nový fenomén. Dokonca inžinieri Gustáva Eiffela, keď konštruovali Eiffelovú vežu, tiež používali armatúry alebo tie kotevné lana a tu konkrétne boli použité oceľové nosné konštrukcie veže. Vidíte ich tu, bočné. Pozdĺž línie grafu napätia. Toto je graf napätia od záťaže vetra, aby vietor proste nekymácal s tou Eiffelovou vežou. A tiež sa čerpalo proste z prírody. Lebo vidíte, ako rastie strom. Že? To je presne ten príklad. Eiffel tiež využil prírodné zákony a spojil so zákonmi fyziky. Samozrejme, takisto sa konštruujú aj mosty. Je vidieť na obrázku, že tá konštrukcia mosta sa shoduje tiež s grafom záťaže smerom, kde ten vlak ide. To znamená, že pán Junický dal jednu úpravu. Lebo tu vidíme, že tie mosty sú konštruované takým spôsobom, poprvé, že tá vlaková súprava je, pardon, tá vlaková súprava, no teraz mi to nefunguje, táto šípka, tá vlaková súprava je spojená do jedného celku.
A mosty, jednotlivé časti mostov sú oddelené. Vidíte, tam, kde je podpera, tam ten most je oddelený. Čiže a vzniká... Čo pán Junický urobil? Pán Junický urobil jedno, že za prvé rozdelil tie vozne. Máte možnosť vidieť tu. Že tie vozne rozdelil, elektronicky ich spojil. To znamená, že bez vodiča a zvaril medzi sebou tieto oceľové nosníky na tých mostoch. Čiže tá záťaž je teraz úplne ináč rozložená, ako je zaťažovaný most, kde ide takáto súprava vlakov, kde tie vagóny sú spolu. Toto je, to si možno veľmi neuvedomuje, ale toto je ohromný prínos do, práve do dopravy budúcnosti, do dopravy spoločnosti Skyway. Lebo tento most, vlastne máme aj tu, tento celý most, celá tá mostná konštrukcia, no, celá tá mostná konštrukcia, ktorá vlastne drží tú cestu, je vložená do tej kolejnice, kde tie struny, tu máte možnosť vidieť, samozrejme to je prehnané tu, ale tu máte možnosť vidieť tú strunu, vlastne záťaž, ako záťaž mostu závisí od týchto konštrukcií, od tých lán, tých závesných mostov, tú záťaž závisí od napnutosti týchto strún, ktoré sú v kolejnici. Čiže celý ten mohutný, tá mohutná konštrukcia toho mosta ako by sa vložila do tej kolejnice. A to je ten ohromný ekonomický prínos pre tieto dopravné systémy, že sú jednoduché, ľahké, odolné, z finančného hľadiska konštrukcia úplne inde ako konštrukcia mosta. No a tá kolejnica, to myslím, poznáte už každý. Ja teraz mám nové obrázky, kde tu v tejto spodnej časti sú zabudované trubky, kde sa budú viesť elektrické káble a komunikačné káble a tak ďalej. Samozrejme, tie struny môžu byť rôznym spôsobom. Pozrite si nové videá, ktoré spracoval technický tím na našej stránke Vimea, kde sú práve vysvetľované v tom prvom videu umiestnenie tých strún, aké druhý strún a tak ďalej. Takže tu máme možnosť vidieť tie napnuté struny. Toto je vnútri tá špeciálna betónová zmes. Ako som hovoril, tu na spodku je vynechaná časť na trubky. Toto je to telo tej konštrukcie, oceľové telo. Toto je hlava, zbrúsená, hladká hlava, lebo vieme, že naše technológie fungujú oceľové koleso na oceľovú kolajnicu. Samozrejme, prevedenie tých kolajníc môže byť rôzne, môžu byť na výšku, môžu byť na šírku. Ja som už spomínal počas niektoré moje prezentácie, že momentálne spoločnosť začína využívať kompozitné materiály, začína využívať veľmi moderné materiály, kde tie kolajnice už sa merajú na hrúbku niekoľkých milimetrov. No samozrejme tým, že spoločnosť začína používať nové materiály, tak sa predlžuje aj tá vzdialenosť medzi podpornými systémami. Keď sme boli v tých nových kanceláriách v decembri, už pán Junický nám vtedy rozprával, že sa pracuje s takými materiálmi, z ktorých budú vyrábané kolejnice, že tá vzdialenosť medzi kotevnými podpornými systémami bude môcť byť až 7 km. Takže opäť sa zníži použitie množstva materiálu.
Samozrejme, podrobnejšie o týchto takých technických otázkach a možností sa môžete dočítať v tom dokumente 100 otázok, 100 odpovedí od pána Junického, ktorý máte možnosť si vytlačiť alebo si objednať, zakúpiť aj u nás v slovenčine. No, dostávame sa tým traťovým štruktúram. Toto je veľmi dôležité, lebo veľakrát sa ma ľudia pýtajú, že raz rozprávame, že tie vzdialenosti tých nosníkov musia byť 60 metrov, raz hovoríme aj 400 metrov, aj teraz už aj 7 kilometrov a niekde tá trať je prehnutá, niekde nie je prehnutá v niektorých videách. No sú rôzne druhy koľajových tratí. Táto vrchná trať, to je, sa volá tak polotvrdá. To znamená, že tie podporné konštrukcie majú to za úlohu, aby tá trať bola dokonale rovná. Ono nejak špeciálne nie sú ani montované, ale naozaj splňajú tú úlohu, aby tá trať bola rovná. Aby sa tam človek nenadhadzoval, keď je ten unibus, pôjde ten návesný systém na vrch. To je polotuhá trať. Polotvrdá. Máme tvrdé trate, takzvané. To znamená, že tu už tú pevnosť a tú presnú vodováhu, tú presnú rovnosť zaisťuje špeciálna kolejnica. Špeciálna konštrukcia kolejnice, takzvaná estakáda. Ale opäť struny, tu sú aj spodné časti a struny sú v tej kolejnici aj v hornej časti. Toto je len výstužová oceľ, ktorá zvyšuje samozrejme nosnosť tej kolajnice. A potom máme pružné. Tretí druh kolajových systémov sú pružné, ktoré sú naskvál konštruované, takisto ako v tom ekotechnoparku máme všetky tri druhy. Jedna časť tej mestského dopravného systému, tam, kde je ten unibike, kde sú hustejšie tie stĺpy, to je práve tá polotvrdá trať. Na druhej strane, keď ten unibus sa vracia, kde medzi tými piliermi je 400 metrov, 200 metrov, no 200 metrov, 400 metrov, 200 metrov, to je tá pružná trať. Tam už teraz je namontovaný ten 14-miestný unibus. No a tá vysokorýchlosť tam na pravej strane, ako technoparku, to je práve tá tvrdá trať, ktorá je taká trošku samozrejme náročnejšia, ale opäť to, že sa minie viacero materiálov na túto strednú, lebo tam naozaj tie nosnosti musia byť veľmi vysoké, tak takúto jednu tvrdú kolejnicovú trať môžeme využiť na 4 druhy dopravy. To môže byť návesný systém, môže byť závesný dopravný systém, môžeme tam dať unibus, unitrak, unibike, čiže tá efektivita je veľmi vysoká. Na tu vpravo môžete vidieť, že naozaj toto ostalo z cesty. Teraz si predstavte, že namiesto nejakých, neviem, 7-metrovej širokej cesty je tu pás, tie kolajnice majú šírku, neviem, 10-15 cm. Taká ohromná úspora. A na druhej strane, cenovo, tá kolajnica, aj keď vyzerá byť komplikovaná s tými strunami a s tým betónom vnútri, je tá časť, ktorá je najlacnejšia v celej technológii. Že naozaj to sú veci, ktoré keď by sme takto hovorili, a veľakrát keď hovoríme bežným ľuďom, dokonca inžinierom, stavebným alebo nejakým technikom, tak jednoducho neuveria. No a tým pádom, že my vieme skombinovať tieto tri druhy kolajníc a verte, že bude ešte viac druhov, tak v tomto momente
aj podľa slov panemického vieme preklenúť hocijakú prekážku. Či to je jazero, či to je rieka, či sú to hory, či to je nejaká časť púšte, či sú to miesta, kde sú bažiny a tak ďalej. Všetkými tým, kombináciou týchto troch druhov kolejnicového systému vieme preklenúť hocijakú trať. No, už tá životnosť, efektivita týchto dopravných systémov bola preukázaná ešte v roku 2001 na poligóne pri Moskve, v mestečku Ozery. Viete, že minulý rok sa tam Sergej ešte s jedným spolupracovníkom vrátili do tých priestorov. Bolo to niekedy začiatkom roka 2017. A našli tam ten starý zil, tam bol niekde v sklade. A vlastne ho preniesli do Minska, tam sa zreparoval a už na Ekofeste 2017 v Lani bol vystavený v plnej paráde. Tak ako ho máte možnosť vidieť tu, na tomto obrázku, tento obrázok je z roku 2001, tak to isto vyzeral a vyzerá aj teraz vystavený v Ekotechnoparku. Viete, ono, ako som hovoril o zjednodušení toho hnacího agregátu, toho motora, všetci vieme, ktorí máme auta, keď otvoríme tú kapotu na aute, že keď sa pozrieme, no je to celkom slušný agregát, že ten motor je celkom komplikované niečo a ťažké. Ten motor je ťažký, že a potrebuje veľmi ťažkú konštrukciu, lebo aj tie autá sú potom konštruované nielen na nosnosť cestujúcich, ale samozrejme v prvom rade na nosnosť, ale aby to auto vedelo byť bezpečné, aby unieslo to motor. A vieme, že ťažké technológie, ťažké veci, a keď teraz je tá vesmírna doba, posielať do vesmíru je veľmi, veľmi drahé. Tu máte možnosť vidieť sovietský lunochod z roku 1970 a tu v kolesách sú umiestnené motory. A toto isté využil aj pán Junický tým, že vlastne v tých kolesách sú tie motory, tým vzniklo to motokoleso, ktoré spotrebuje len 20% elektrické energie, ktoré je možné vyrobiť týmto dopravným systémom. A tým pádom, ako som už hovoril s tou aerodynamikou a materiálmi, ktoré sú použité, tak ten unibike alebo unibus na 150 km v rýchlosť za hodinu, napríklad s tromi ľuďmi na 100 km spotrebuje 3 decilitre, 0,35 litra paliva. A to palivo môže byť benzín, ekologické a tak ďalej. 150 km rýchlosťou na 3 osoby na 100 km 0,35 litra paliva. To nie sú rozprávky, to sú samozrejme odskúšané veci. A vidíte, kde je tá ekonomika? Keby som ja išiel 150-kou mojim autom 100 km, ale keby som bol sám, tak kde by bola tá moja spotreba? Oficiálnu spotrebu mám na mojom aute 9,2 litra. Oficiálnu. A keby som išiel 150, celých tých 100 km,
no neviem koľko, nad 10 by som mal spotrebu. 10 litrov. A jednu osobu. Čiže tu sú tie výsledky toho výskumu, tu sú tie výsledky znalosti inžinierských dejov a prírody. Keď sa to dalo dokopy, keď sa to spojilo, tak z toho vznikol takýto dopravný systém úplne odlišný, ako sa momentálne používajú v bežnom živote. Hovorím to kvôli tomu, že keď Ford vyrobil prvé autá, nekladol sa samozrejme dôraz na tvár, ani na spotrebu. Hlavne ani vôbec na spotrebu. Lebo tie autá chodili pomaly, že hovorí sa, že v tých prvých rokoch peší skôr prišiel človek niekde ako tým autom. Ale už postupom čase, keď sa tá rýchlosť zvyšovala, tak samozrejme sa zvyšovala aj spotreba tých aut, tých motorových dopravných prostriedkov a to premiestňovanie sa stávalo čím ďalej tým drahšie. Pri 60-kilometrovej rýchlosti až 30% ide na spotrebu. Pri 300-kilometrovej rýchlosti tá aerodynamika má až na 90% vplyv na spotrebu. Aerodynamika má až 90% vplyv na spotrebu. Čiže preto tie naše vozne vyzerajú tak, ako vyzerajú. Viackrát sa už spomínalo, že najmodernejšie auto Bugatti, myslím, športové, má koeficient odporu vzduchu CX0,2. A to auto je naozaj robené pre športové účely, robené tak, aby to obtekanie vzduchu bolo optimálne. Ale opäť hovorím, keď tam je ten prízemný efekt. CX koeficient, koeficient odporu vzduchu pre Unibus alebo pre tento Uniliot je 0,05. 0,05. Z tohto dôvodu hovorí pán Junický, nepotrebujeme trubky a z toho vysávať vzduch, aby sme znížili odpor. Tu napríklad tento variant aj s týmto oceľovým kolesom, čiže ten rotor, ktorý sa pohybuje na oceľovej konštrukcii, kde som sa vrátil späť tu na kolajnici, lebo to je točivý moment a koeficient užitočného trenia je 99,8%. S tými nákladmi, ktoré som hovoril, 150-kilometrová rýchlosť na 3 osoby, na 100 kilometrov 0,35 litra. Skúste si nájsť na internete, len tak pre zaujímavosť, aký je koeficient užitočného trenia pri bežných vlakových súpravách. Tam nájdete veľmi zaujímavé číslo. Takže pri tých vysokých rýchlostiach, ako som hovoril, ten odpor vzduchu výrazne narastá. Tá turbulencia, ten tienový efekt, tienidlový efekt, že ten má veľký vplyv. A to vedie práve k obrovskej spotrebe pohodných hmôt. Ale tieto dopravné systémy, ktoré máte aj tú možnosť vidieť, práve tým, že ten efekt, prízemný efekt a ten tienidlový efekt odpadá, tak preto my môžeme mať také parametre. A to môže byť dosiahnuté len takouto vstupnovou dopravou, ktorá je nadvihnutá na druhej úrovni. A vôbec neprženiem, keď poviem, že pýtali sa ma, minulý týždeň som prezentoval jednému chlapíkovi z Chile,
on, roboty a to a to a tá budúcnosť v robotoch. A on však, my tu máme roboty. Máme roboty na prepravu ľudí. Máme robotov na prepravu materiálov. To je doslova do písmena, keď hovoríme o tom, tak fakticky máme lietadlo bez krídiel. Pri 500, 600, 700 kilometrovej rýchlosti, 700 kilometrovú rýchlosť má bežné lietadlo a my tú rýchlosť budeme za chvíľu dosahovať a tieto systémy nebudú mať krídla. Nakoniec povedal, že áno. Tie druhy dopravy, ktoré máme, nebudem sa veľa pri tomto slajde zastavovať. Ako už všetci vieme, Uniliot mimochodom bude predstavený na Inotrans 2018, 500 kilometrová rýchlosť, až do 500 pasažierov, vzdialenosť 10 000 kilometrov, to je tá vysokorýchlostná doprava. Potom máme ten mestský dopravný systém, rýchlosť do 150 km za hodinu. Pasažieri cestujúci od 7 do 168 môžu sa využívať na 250 km. Viete ešte, čo je dôležité, pokiaľ by sa vás ľudia pýtali, že ako technoparku všetky tieto systémy, či ten mestský dopravný systém, ten Unibus, alebo ten Unibike, alebo ten Unitrack. Všetky sú využívané na elektrínu, ktorá je batéria. To sa len nabíja ako elektromobil a oni vedia samozrejme celkom slušný počet kilometrov prejsť tým, že tie batérie sú nabité. A potom máme takú ľahkú, tú turistickú dopravu tých unibajkov, opäť rýchlo 150 km. Momentálne sú už modelové rady, že tam môže sedieť jeden človek až 8 ľudí. Vieme, že boli predtým tie biznisové, turistické, ale už tých možností je momentálne viac. A potom máme ten nákladný dopravný systém. Tam tá rýchlosť tiež je 150 km za hodinu, tiež na vzťahle 10 000 km. Ešte kedy som sa vrátil ku kapacite, tie mestské dopravné systémy, keď sa využijú v dostatočnom množstve unibusy, tak až do 50 000 ľudí za hodinu vedia prevážať. Unibajky 25 000 pasažierov za hodinu v jednom smere. Na ten nákladný dopravný systém ten dokáže až 200 miliónov tón za rok materiálu previesť. No a takto vyzerá, ako som hovoril, že áno, tie koľajnicové systémy, tie komplikovanejšie, samozrejme, tam stále hovoríme, že kilometer vychádza zhruba 1,5 až 3 milióny dolárov, ale opäť sa môžu využiť ako návesné, závesné systémy, ako dvojkolajnicové, jednokolajnicové. V tom prípade, keď dole máme dva jednokolajové systémy, môže tam byť nákladná doprava, môžu tam prevádzkovať unibajky. Takže tá efektivita je úplne, úplne niekde inde. Samozrejme, veľkou výhodou týchto systémov je, že sa dajú tak, by som povedal, že sa stratia v tej krajine, dajú sa tak zabudovať, že neodporujú ani tej architektúre, ani tej krajine, kde sa urobí, ani tomu miestu. V meste sa dajú veľmi, veľmi prispôsobiť tým podmienkám, ktoré v tých mestách sú mimo mesta. Máte možnosť vidieť, naozaj pôsobia veľmi efektne. Takisto v mestách nenarúšajú, to som chcel povedať, nenarúšajú vzhľad tých ulíc, že naozaj sú z tohto pohľadu architektonické aj dizajnovo pripravené veľmi dobre. Veľmi dôležitý moment
že momentálne v mestách máme veľmi veľa výškových budov, že postupne sa budujú, to vidíme aj v Bratislave. A veľmi jednoduchým spôsobom by sa dali napríklad z týchto budov urobiť aj stanice bez toho, aby tento dopravný systém zaťažoval tú už vybudovanú budovu, že vidíte aj tu, že záťaž to je preškrtnuté, lebo všetka tá záťaž je na tých nosných podporných systémov, čiže môžu tieto systémy prichádzať cez moderné budovy bez toho, aby zaťažili ich základy. No a samozrejme, veľmi dôležitý faktor je nákladná doprava. Nie náhodou sa teraz veľké úsilie sústreďuje aj v ekotechnoparku, ako ste mohli vidieť aj z posledných správ, že veľmi rýchlo je potrebné dobudovať tú nákladnú dopravu, oddemonštrovať a previesť certifikáciu, lebo naozaj je o ňu veľký záujem, hlavne veľa spoločnosti, veľa skupín alebo investorov, podnikateľov hľadá spôsob vyriešenia kontajnerovej prepravy, lebo jednak je veľmi drahá, jednak je neefektívna a vieme, že aj tie posledné rozhovory pán Ulického sa práve týkajú aj tejto jednak vysokorýchlostnej a kontajnerovej dopravy. A už veľmi dobre vieme, že tú nákladnú dopravu na premiestnenie materiálu môžeme využiť naozaj hocikde. Tu pre technológiu nerobí problém ani zaplavené miesta, ani hory, ani proste púšte. Technológia bola skúšaná dokonca v extrémnych podmienkach, pri minus 60, pri plus 60, takže všetko je v poriadku. Veľmi veľký prínos, hlavne pre tie krajiny, ktoré sú prímorskými, že vykladanie, nakladanie lodí bez vybudovania prístavných budov, všelijakých ťažkých prekladových tých systémov, že technológia, s touto technológiou vieme ísť 15-20 km do mora ešte až pri hĺbke 50 metrov a na mori priamo naložiť, vyložiť tú loď. Prečo napríklad švajčiarsky podnikatelia rokujú? No preto, lebo sa presvedčili a na základe tých informácií, ktoré dostali, si uvedomili, že táto doprava, túto dopravu je možné budovať aj tam, kde je hrozba lavín, kde je hrozba proste zosuvu pôd. Dokonca aj keby sa takáto vec stala, niekoľko tých stožiarov, niekoľko tých podporných konštrukcií sa polámali alebo vypadli spod toho kolajnicového systému, tak absolútne sa nič nedeje. Ten dopravný systém, ten minibike alebo minibus dokáže tých ľudí prepraviť bezpečne. Čiže to sme boli svedkami, že sa stalo to nešťastie v ekotechnoparku. Do toho rýpadla narazil unibike, že sa len mierne poškodil a vôbec nič sa nestalo kolejniciam, pokračoval ďalej. Ja samozrejme tam nebol vybavený ešte s tými bezpečnostnými senzormi a takýmito vecami, ale aj to demonstruje tú bezpečnosť tohto dopravného systému. Mimochodom, ten šofér toho výpadla, lebo toho nakladača už bol prepustený z nemocnice, takže pevne verím, že dostane sa z toho, čo prežil. Samozrejme, pre našu dopravu na tej druhej úrovni nehrozia zápchy, nehrozia záplavy, zosúpody, ako som hovoril, a iné nebezpečenstva, ktoré všetky ohrozujú tie dopravné systémy, ktoré sú na prvej úrovni. Samozrejme, ako sme už viackrát hovorili, na výrobu elektrickej energie
sa budú využívať rôzne systémy. Hovorili sme o solárnych paneloch, hovorili sme o veterných turbínkach, hovorili sme o brzdiacom efekte toho pohonového systému. Čiže aj z tohto hľadiska môžete vidieť tie porovnania, ktoré sú v tej novej brožúrke, že naozaj vo všetkých zrovnateľných aspektoch technológia Skyway vychádza ako najoptimálnejšia na budúce využitie. Samozrejme v súlade s tým, že aký dopad má na životné prostredie. Tu, ako som hovoril, máte možnosť vidieť napríklad porovnanie technológie Skyway, to je stále tým zeleným tu. Potom tu sú železničná doprava, kamionová doprava, jednokolajka a magneticko-levitujúce systémy. Toto prvé porovnanie sú investičné náklady. Toto druhé správa hore, to je environmentálny dopad, respektíve znečisťovanie životného prostredia. Tu prevádzkové náklady a tu ten accident rate, čiže nehody, dopravné nehody. Čiže vidíte, že aj v týchto parametroch technológia Skyway nemá konkurenciu a preto je možné samozrejme s touto technológiou, ktoré umožňujú úplne nový život pre človeka, budovať tie lineárne mesta, o ktorých tiež veľmi, veľmi často hovoríme a hlavne tí arabskí podnikatelia takéto liniové mestečka chcú to, aby boli súčasťou ich projektov, ktoré, ja sa nebojím povedať, 100% istotou sa začnú niektoré projekty v tomto roku v tom svete budovať. Čiže tu máte možnosť vidieť zase patentom ukotvené takéto budovy, kde sa využíva práve ten kývadlový efekt tohto dopravného systému a vzdialenosti medzi týmito polifunkčnými budovami môžu byť až do 2 kilometrov. Samozrejme, tá budúcnosť, však pevne verím, že ešte aj moja generácia bude súčasťou tej budúcnosti, keď budeme vidieť, že tá technológia naozaj sa vo veľkom buduje, že sa budeme môcť previesť v niektorých krajinách blízkej budúcnosti. Architekti, stavitelia a proste stavební inžinieri už sa naučili budovať rôzne tvary budov. Naozaj už vo svete, keď človek chodí po tom svete, tak vidí rôzne tvary budov, rôzne tvary výškových budov. A teraz sa budú musieť naučiť, ako tieto budovy pospájať práve s našou technológiou. Vieme, všetci, ktorí sme trošku dlhšie v biznise, respektíve sme dlhšie klientami spoločnosti Skyway Capital, že prvýkrát sme predstavili túto technológiu na celosvetovej výstave InnoTrans 2016 v Berlíne v lani, v septembri. A hneď na prvý pokus tých 3500 vystavovateľov medzi 60 tými firmami, ktoré boli najnavštevovanejšie, aj keď sme mali maličký stánok. Keď to porovnám so stánkom Siemensu, tak asi 10 razy menší stánok sme mali, ak nie viac. A napriek tomu od rána do večera na tej výstave okolo nášho stánku boli stále záujemcovia a tí, ktorí chceli vedieť, čo to vlastne vystavujeme. Tam sme vystavovali prvýkrát ten unibike, 14-miestny unibus, predstavili sme tam to motokoleso, bol tam ten sledovací systém z tých bezpečnostných systémov, že toho máte možnosť vidieť. No a to bolo taký prvý medzník, kde naozaj sme medzi tú odpornú verejnosť vyšli s touto technológiou. Druhým medzníkom bolo
po 29. november 2016, kde sme prvýkrát spustili Unibike. No a medzi ďalšie také dôležité fakty patrí, že v lani začiatkom roka v spoločnosti Skyway holdingu pracovalo zhruba 200 ľudí, 200 inžinierov, konštruktérov, projektantov, vynálezcov. Koncom 2017. roku už to bolo vyše 430. Čiže aj tu máme možnosť vidieť, že naozaj spoločnosť sa rozširuje. Odkúpili sme už viac menej celý závod, kde sa vyrábajú tieto komponenty, vyrábajú naše unibajky. Momentálne sa všetká sila sústreďuje, aby sme na Inotrans 2018 vedeli predstaviť Uniliot, čiže vysokorýchlostný dopravný systém, ktorý hneď z výstavy ide na montáž do ekotechnoparku, aby sa hneď zápätí začala certifikácia. No už momentálne nevidíme na makete len ekotechnopark, ale tí, ktorí sa tam boli, tak si na vlastné oči mohli vidieť, že naozaj je to niečo reálne, že všetci vieme, kde naše investície idú, že za tie naše investície sa naozaj reálne buduje. Tu máme zo satelitu alebo z táčej perspektívy možnosť vidieť ten ekotechnopark. Samozrejme, celý ten proces výstavby od roku 2015, všetko je zdokumentované, každý jeden deň tej výstavby, takže naozaj nemáme čo skrývať. Na hlavných stránkach spoločnosti tie etapy všetky sa môžu pozrieť. Momentálne nechcem sa nejak opakovať. Vieme, že sme dostali odcertifikovaný Unibus, Unibike, ten kuraničový systém, že sa schválil ten ekotechnopark ako prevádzkové centrum, testovacie centrum spoločnosti Skyway. No a tí, ktorí ste boli na Ecofeste 2017, tam máte v pozadí možnosť vidieť ten ZIL, o ktorom som hovoril, že čo sa zachránil. Tak ste na vlastné oči mohli vidieť, že to tam tá technológia naozaj funguje, že tá výstavba prebieha. Samozrejme, v tomto roku ten ekofestival opäť bude o niečom inom. V lani tam bolo okolo 5000 ľudí, teraz očakáva 8 až 10 tisíc klientov, investorov, možno aj viac. Čiže opäť tam uvidíme viac nových vecí. Sľubované je všetko možné, uvidíme, čo sa podarí dovtedy skonštruovať konštruktérom. To je taký zaujímavý obrázok. Musím si pomôcť. Ešte týmito mojimi poznámkami, že v roku 1914 umelec fabriky na cukríky Einem namaloval Moskvu budúcnosti, takto si ju predstavoval o 200 rokov. Tá doprava bude na druhej úrovni, hore, vidíte tu všade, že to bude. Ľudia budú premávať na druhej úrovni. No čo k tomu dodať? No že Unický o 100 rokov predbehol tieto predpoklady tohto umelca. A to, že sa momentálne žiaci učia o významných ľuďoch a väčšina nás vie, že Ford bol ten prvý, ktorý začal sériovú výrobu a vieme, kto bol Eiffel, že postavil Eiffelovú väžu. Tohto pána, aby som pravdu povedal, ja som nevedel, kto to je. To je Ciolkovský a určite ja by som ho pomýlil s Dostojevským. A osobne si myslím, že pán Julický asi nebudeme mýliť s niekým iným. Ciolkovský, áno. Pána Unického asi nebudeme mýliť s nikým iným a pevne verím, že takisto ako týchto pánov sme sa učili voľakedy v škole, že
Príde ten čas, keď budúcnosť preukáže opodstatnenie tieto dopravné technológie a na vlastné oči ľudia budú vidieť na vlastných skúsenostiach, budú cítiť, že ten pán Junický bol to človek, ktorý zmenil našu šedú planétu na planétu, kde sa rád žije, ktorá je čistá, ktorá je zelená a ktorá je samozrejme prosperujúca a tam, kde sa nám chce žiť. No, ja som v konci tejto technickej prezentácie, trošku mi to trvalo dlhšie, ako som predpokladal. Samozrejme, veľa o tom, čo som teraz povedal touto prezentáciou, nájdete na stránkach spoločnosti Skyway. Tak ako som hovoril, pošlem túto prezentáciu každému, kto bude mať záujem, pošlem to hromadným takým mailom, ktorý zvyknem posielať. Ak by vám náhodou niekomu do 2-3 dní tá prezentácia neprišla, možno vás nemám v zozname, kľudne mi pošlite mail, tak vám ju odpošlem. Ja sa ešte pár slovami vrátim k tej konferencii spoločnosti Skyway Capital, ktorá bola na Slovensku, na Táloch, hoteli Partizán. Mám z tej konferencie veľmi veľa dojmov, niektoré sú menej pozitívne, ale strašne veľa pozitívnych, samozrejme. Viete, ono nikdy nevinde všetko na 100% tak, ako má vinsť, hlavne keď vám 1-2 dní pred konferenciou oznámia 4 dôležití prednášajúci, že neprídu na konferenciu, potom človek musí improvizovať a nie je to ľahké veľakrát, ale myslím si, že sa nám to podarilo celkom slušne zvládnuť. Čo to dať? Boli tam zaujímavé prezentácie. Zostavil som túto prezentáciu z niektorých fotiek. Prosím vás, tí, ktorí máte fotografie z prednášky pána profesora Staneka, pošlite mi, lebo ja som počas celej prezentácie sedel za stolom a nemám ani jednu fotografiu, ako prezentovala. Zajtra sa chystám za ním, tak aby som mu niečo zobral, čiže pošlite mi na mail. Ako som hovoril, podarilo sa vybaviť odznaky. Myslím si, že každý, kto tam bol, už keď predtým nedostal odznak za to, aký stupeň dosiahol, alebo či nedostal odznak z Inotransu, tak sme túto pozdĺžnosť voči našim klientom urobili. Boli odmenení samozrejme viacerí ľudia. Ja som rád, že máme tak aktívnych ľudí. Ja som nechcel, aby tak aj riaditeľi odchádzali prázdnymi rukami, urobili svoju prácu. Ja si myslím, že urobili ju veľmi dobre. My sme potom ešte ostali na tých Táloch. Mali sme v pondelok zasadnutie prvé, zasadnutie druhé, utorok a potom v stredu som ich rozvážal na letisko do Bratislavy. Myslím si, že trošku sa budú meniť veci v Skyway Capitali. A je tým, že sa budem snažiť to troškou prispieť aj ja. Rokovali sme o viacerých veciach, napríklad aj o... To máte niektoré fotografie, potom keď budete chcieť, tak vám tú prezentáciu tiež môžem preposlať. Prvý deň tam bolo vyše 200 ľudí v sobotu na tej konferencii, okolo 120 ľudí bolo na večeri a druhý deň, nedeľu, tam bolo okolo 160 ľudí, čiže počet bol naozaj vysoký. Aj keď možno niektorí ste čakali viacej informácií ohľadne toho pripravovaného blockchainu a kryptomeny a tak ďalej. Ja som práve dneska si prekladal
poznámky z webinára pána Sibiriakova, kde sa hovorí, čo sa týka nášho blockchainu, ktorý je vyvíjaný na digitalizáciu, tokenizáciu Skyway technológií a adresných projektov. Pripravujeme tlačové správy, pripravujeme podrobný, jasný, zrozumiteľný popis našej platformy a školenie pre klientov. Osobne si myslím, že nie je potrebné nejak sa znepokojovať a radšej nech sa všetko dobre pripraví, lebo ako sme hovorili, tento blockchain bude iný, ako sú tie blockchainy doteraz dostupné. Aj tak sa budete musieť učiť konkrétne veci, ako napríklad tú investíciu robiť cez vašu stránku, ale vysvetľovať to môžu kompetentní ľudia len vtedy, keď to bude nachystané. Teoreticky hovoriť, že asi to bude takto vyzerať, nemá cenu. Suchodojev jasne podal pokyny, že koncom tohto mesiaca, čiže v priebehu tohto týždňa predpokladám, ešte ja som s tými nebol, odtedy boli oni s pánom Junickým preč, že do konca tohto mesiaca sa dokončí prvá etapa, keď sa dokončí, budú o tom informovať a potom priebežne v priebehu februára, marca budú tréningy, budú školenia, budú presne ukazovať, ako to vyzerá, ako budeme môcť robiť jednotlivé kroky, jednotlivé úkony. Čiže nemyslím si, že je nejak málo času, všetko sa stihne, pokiaľ to pôjde tak, ako je naplánované. Nejak extra veľa informácií ani ja nemám. To, čo som tiež potreboval vedieť o blockchaine, o tokenizácii, o tokenoch, čo to vlastne je, som si našiel na internete. A myslím si, že ani tí ľudia, ktorí investujú momentálne do kryptomien, nejak špeciálne neštudujú, čo ten blockchain je a do čoho idú. Čiže to je tiež druh investície, kde kamarát stretne kamaráta, poviem, aké je to výhodné, presvedčí o ten človek investuje. Čiže nemyslím si, že bude nejaký väčší problém. Samozrejme tým, že momentálne pán Junický využíva Sergej Alexa na iné veci, tak aj ten náš tým sa scvrkol na 5 ľudí. Chcem tým povedať, že Alexa a Sergej nebudú aktívni v Skyway Capitali, ale eventuálne majú aj iné úlohy, veľmi závažné úlohy. Takže tým len chcem povedať, že nechajte nám trošičku času, nech sa ja zorientujem v tom kolektie. Zajtra už máme prvý meeting ráno o 9. Ja mám predstavu, ako by to vedenie malo fungovať. Pevne verím, že veľa vecí sa bude meniť postupne, len samozrejme na všetko je potrebné trošku čas. Čo by som chcel záverom, tuto samozrejme mali sme ešte potom čas v utorok vybehnúť na Tále, trošku si zaližovať. Aspoň niektorí trošku sa rozptýli, trošku striasť ten stres. Čiže aj takáto možnosť sa riteľom naskytla. Veľmi jedna dôležitá vec, ktorú by som len naozaj dvomi vetami chcel. My sme podpísali s pánom Junickým dokument, zmluvu na tento rok, kde samozrejme medzi tým, kde sú vyšpecifikované tie veci prechodu na medzinárodný fond a iné záležitosti. My sa zaviazali aj ku korektnému robeniu tohto biznisu. Ja som už hovoril, že je tá
zaviedla tá uniformita, čo myslím si, že je veľmi dobré, lebo aj Mercedes sa predstavuje tým znakom. Áno, ten zájem trvá, pani Danka. Sme dohodnutí, však ako tie školenia prevedieme, len musíme si dohodnúť termíny. Súčasťou toho dokumentu je to, že sa ako riaditelia zavezujeme, že budeme všetky kroky robiť k tomu, aby spoločnosť KV Kapitál jednotne pôsobila na medzinárodnom trhu. A preto, ako nerád vidím nejaké aktivity vo vnútri Skyway Capital, keď sa začíname od tohto dohovoru nejakým spôsobom odkláňať. Mne trošku zarazilo, že niekto na konferencii sa predstavuje za nejakú firmu. Ja sa tiež nepredstavujem Solaris Consult, ale som členom spoločnosti Skyway Capital, na konferencii Skyway Capital a nereprezentujem tam nejakú moju spoločnosť. A mne moja manželka tiež nerobí servis. Lebo to, čo sa týka spoločnosti Skyway Capital, všetky kroky sú konzultované s vedením holdingu. Čo sa týka rozhodnutí na regionálnych úrovniach, všetko je konzultované s riaditeľmi. Tak prosím vás, pokiaľ chcete nejaké aktivity robiť, tak to konzultujte minimálne, ja to hovorím teraz vo všeobecnosti, s regionálnym lídrom, alebo s regionálnym kurátorom, alebo s riaditeľom spoločnosti. Ja nechcem, aby sa tu budovala firma vo firme. Tí páni, kde to mierím, určite vedia, o čom hovorím. Lebo takéto pokusy boli aj v tej druhej dcérskej spoločnosti od jednej pani, že registrovala ľudí cez svoju firmu a slubovala im nejaký doplnkový marketing a potom z toho bol veľký prúser. Takže upozorním dopredu bez nejakých, že by som robil bu, ale ja vítam každú iniciatívu, ktorá je na podporu propagácie spoločnosti Skyway Capital, ale v rámci tých kontúr, ktoré sú dohodnuté. Ešte by som vám tu ukázal dôležité linky, kde sú samozrejme všetky slovenské webináre, všetky moje webináre počas celého roka, ktoré sa robili. Je tam kontakt, je tam link na našu webovú stránku Skyway Kapitála SK a CZ, ktorá je taktiež schválená radou riaditeľov spoločnosti Skyway Capital. Potom je tam video so zaujímavé video s certifikátmi z decembra. Je tam to najnovšie video, ktoré ste mohli vidieť aj na konferencii so slovenskými titulkami. A pripol som tu nový YouTube kanál aj nový kanál Vimeo. To sú dôležité linky mimo iných dôležitých samozrejme, kde všetky informácie, ktoré je potrebné pre činnosť, pre spoluprácu so spoločnosťou Skyway Capital nájdete. Ale nezabúdajme na jednu dôležitú vec, že keď jedného človeka, môjho klienta, zaregistrujem, tak som zodpovedný za toho klienta, aby som mu vysvetlil, ako spoločnosť funguje, aby som ho previedol z jeho stránkou Skyway Capital, aby som mu poukazoval, kde nájde videa, kde nájde postupy, kde nájde to, ako sa robia platobné systémy. A potom nie je potrebné vymýšľať niečo iné. V poslednej časti sa vrátim k vyhlásenej súťaži,
v spoločnosti Skyway Capital táto biznis súťaž už beží, že ako ste sa tí, ktorí ste boli na konferencii, mohli presvedčiť. V termíne od 20. januára do 20. apríla. Že 3 mesiace. Počas tohto obdobia máte možnosť si vybrať z viacerých možností. Pokiaľ dosiahnete $20,000 obrat so svojou prvou líniou, čiže vy a vaša prvá línia, alebo $35,000 vy a vaša prvá línia v súčte v týchto troch mesiacoch, alebo $50,000, tak budete mať možnosť v máji ísť na taký zájazd. A čo za to? Tí klienti, spolupracovníci, ktorí dosiahnu 20,000 obrat, dostanú k dispozícii, respektíve budú dostanú ako hodnotu toho zájazdu 1,000 eur. 7 dní buď v Španielsku, Portugalsku, na Cypre alebo San Maríne. Miesto sa upresní, ale z týchto destinácií, čiže 20,000 obrat. To znamená, zaregistrujete dvoch ľudí, ktorí dali po 10,000 investícií, už ste tam, už ste v Španielsku, respektíve na Cypre. 20,000. Vy a vaša prvá línia. Pri obrate 35,000 hodnota toho zájazdu je 2,000 eur a to je 10 až 14 dní na Malte alebo na Bali. Tiež uvidíme, koľko bude ľudí, kde to finančne samozrejme vyjde. Čiže to je 10 až 14 dní. A pri dosiahnutom obrate za tieto 3 mesiace 50,000 US dollars, hodnota toho zájazdu 3,000 eur, čiže od 14 dní, možno to bude 16 dní, možno 17, buď v Dominikánskej republike, na Kube alebo na Mauricii. Ja si myslím, že všetky tri sú reálne, aj tých 50,000, pokiaľ si rozložím dobre investície, pokiaľ si dobre naplánujem, pokiaľ si naplánujem stretnutia, tak sa to dá dosiahnuť. Čo je veľmi dôležité. Naplánujte si stretnutie so svojimi prvými líniami. Každý z vás už podľa toho, ako dlho je v obchode, má 10, 20, 30, 50 priamých ľudí. A veľa z týchto ľudí dokončilo splátky a neotvorilo si nové balíky. Tak teraz je práve čas, lebo jedna, myslím, veľmi závažná informácia, aby som to tak sunul do tohto. Investovať formou crowd investmentu do materskej spoločnosti nebude do nekonečna. Predstavte si, že sa začnú stavať adresné projekty. Ja sa obávam v uvodzovkách jednej veci, že po začatí toho procesu tokenizácie, že veľmi rýchlo sa uzatvorí možnosť investovať do hlavnej spoločnosti. Lebo teraz tie naše investície idú do hlavnej spoločnosti. A nikdy už nebude taká možnosť si otvoriť investičný balík s takým diskontom, ako je momentálne. Na tom webináre Sergej hovorí, že pán Junický sa vráti z tej cesty, kde je momentálne, že v blízkej budúcnosti očakávame od nej otvorený list o plánoch, vyhliadkách a stratégii spoločnosti Skyway. To je jedna veľmi závažná informácia. Že pán Junický pošle list, otvorený list o plánoch, vyhliadkách a stratégii spoločnosti Skyway. Asi sa niečo mení. Keď si myslíme, že
celý tento rok bude možnosť, to nechcem predbiehať, investovať, tak podľa môjho názoru sa mýlíme. Čiže teraz je potrebné využiť tú možnosť a ešte jedno vám prezradím, neoficiálnu správu, aj keď to nahrávam. Navrhli sme, to sú trošku tie zmeny, ktoré sú v KV kapitály, navrhli sme, ak to prejde u holdingu, preto hovorím, že my všetko konzultujeme s holdingom, musíme. Navrhli sme možnosť od 1. februára otvoriť pre ľudí, ktorí prišli napríklad v roku 2016, keď bol diskont 1:300, otvoriť si ich prvé balíky. To znamená, že ten, kto prišiel počas, neviem, koľká etapa bola vtedy, 8. alebo 7., kto prišiel v nejakom dátume od roku 2016 a mal napríklad prvý balík s diskontom 1:300, tak si bude môcť taký balík, nie taký balík, hocijaký balík otvoriť s takým diskontom, ktorý bol jeho prvý diskont. Rozumieme si? Čiže tu je ohromná možnosť opäť mať taký diskont, aký som mal vtedy, keď som začal spoluprácu. Tí, ktorí máte diskont 1:600, nie je nás veľa. To sú veľmi výhodné balíky, že? Ale ak toto všetko prejde a zatiaľ všetko svedčí k tomu, že k 1. februáru by sme to vedeli spustiť pre vás, využiť to pre túto súťaž, preto sa stretnite so svojimi prvými líniami, vysvetlite im, aké sú teraz možnosti. To je druhá motivácia, že budete si môcť otvoriť tie vaše prvé diskont, balík s vaším prvým diskontom. Už jedno, či to bol 1:300 alebo 1:200, úplne jedno. Tretia vec, veľmi rýchlo, pondelok, utorok, musím preložiť Kudriašovi tú ďalšiu motiváciu na návštevu ekotechnoparku. Čiže všetko robíme preto, aby ste využili tú možnosť, ktorá ešte momentálne je. Nezaoberali sa tými vecami, čo bude o 4, o 5 mesiacov, ale teraz si zabezpečte to, čo do budúcna môžete zabezpečiť veľmi výhodne. Čiže máme tu zájazd. Máme tu možnosť otvoriť si opäť balík s diskontom 1:600. Ja viem, že vás nie je veľa, ale preto sme dali návrh, aby tí ľudia, ktorí prišli po tomto diskonte 1:600, si mohli otvoriť taký, hociaký balík, hociakej výške, s tým diskontom, s ktorým začínali. A štvrtá možnosť, ak prejde ešte tá návšteva ekotechnoparku, samozrejme všetky tieto motivačné akcie, tieto súťaže budete môcť sledovať na vašich stránkach. Tam, keď urobíte investície alebo vaša prvá línia, tak sa vám to bude zobrazovať. Čiže využite túto možnosť. A keď sa stretnete s tými vašimi prvými líniami, povedzte im to isté. Vysvetlite im celý tento princíp. Povedzte im to isté, že nech sa stretnú so svojimi prvými líniami. Lebo osobne si myslím, že pokiaľ to dobre predáme našim prvým líniám a oni to dobre podajú svojim prvým líniám, tak len tým, že si obnovia ľudia tie pôvodné svoje diskonty, že budú mať tú možnosť, tak veľmi ľahko hoci ktorú z týchto podmienok budeme môcť splniť. A takáto možnosť už nebude. A potom ešte vám prezradím ďalšie veci, keď ja sa stretnem s mojou prvou líniou,
čo ešte nemôžem samozrejme nejak oficiálne hovoriť. Čiže máte v rukách niečo, čo sme celý minulý rok v rukách nemali. Celý minulý rok takáto motivácia nebola. Prosím vás, využite to, je to pre vaše dobro. Preto, aby sa vám biznis znovu naštartoval s tými ľuďmi, ktorých máte v sieti. A to už nehovorím, že samozrejme, keď pribudnú noví ľudia, nové registrácie, že to pôjde ešte ľahšie. Čiže, ale nejak, proč to tedy nebude? Proč, co nebude? Máme aktuálne také bonusy pre nových ľudí. Bonusy. No, Norby, pošlem ti toho maliára. Ten maliár sa volal... Ten maliár sa volal... Ejnem. Ejnem. E-I-N-E-M. Bonusy pre nových ľudí, to bola len taká dvojdňová záležitosť. To pán generálny riaditeľ Kudriašov, on to vlastne v tom slova zmysle smeroval na tých ľudí, ktorí tam boli akože hostia na konferencii. A potom ešte nedeľu sme to trošku rozdebatili a vzťahovalo sa to na nových ľudí, ktorí prvý raz urobili investície, ale platilo to do polnoci moskovského času, do pondelka po konferencii. Momentálne pre nových ľudí nemáme. Taký tomu diskontu nerozumím. Jasné sa tedy o etape 6 a 7 bylo by možné poslať marketingové plány z týchto etap. No ako neviem, či ja nájdem nejaké marketingové plány, ale tým diskontom, ešte raz, aby to bolo jasné. Veľa klientov, ja som sa registroval do spoločnosti Skyway Capital v roku 2016, 15. marca. Tedy sme boli, myslím, tedy bola 8. etapa, alebo 7. 8. etapa. A tedy v tom marci 2016 diskonty boli 1:300. Teraz ja, ako František Solár, ktorý som sa zaregistroval v marci 2016, lebo v 2015 v decembri som bol v Invest Groupe, tak teraz si budem môcť otvoriť hociaký balík s diskontom 1:300. Ja neviem presne, dokedy platil ten diskont 1:300, ale myslím, má 5 alebo 6 mesiacov. Opravte ma. To znamená, že keď ste prišli v novembri 2000 alebo v septembri 2016, keď ten diskont bol 1:300, hovorím stále priemerný, tak s tým diskontom budete môcť si otvoriť nejaký balík, ktorý chcete. To znamená, že každému sa dá možnosť otvoriť si taký balík, ktorý mal prvýkrát po zaregistrovaní do Skyway Capitalu. Či to bol diskont 1:300, či to bol diskont 1, otvorili si balík s diskontom 1:200, alebo s diskontom 1:250, tak s takým istým diskontom si bude môcť otvoriť hocijaký balík. Nebude to musieť byť ten, napríklad splátkový na $200, ale už teraz si zarobil niekto peniaze, tak si otvorí s diskontom 1:300, splátkový na $500 mesačne. Rozumieme si? Ja som začal koncom mája 2016 a bolo 6. etapa diskont 1:300. No tak s takýmto diskontom od 1. februára si, Norby, budeš môcť otvoriť hociaký balík, aký chceš. To bude ale iba jednorazové, ale pre každého takáto možnosť.
No, pre každého bude taká možnosť, v ktorej etape prišiel. Ten, ktorý prišiel teraz v poslednej etape, tak ten má ten diskont, ktorý je aktuálny. Ten, ktorý prišiel v 9. etape, alebo v 8. etape, alebo v 7. etape, tak si bude môcť otvoriť nejaký balík s tým diskontom, ktorý vtedy bol. Určite sa vysvetlení dočkáme a pôjde to ísť. Nepôjde to z akciového, pôjde to len... Tak akcie už je tu nemáme. Čo chceme s akciovým účtom? Na akciový účet nemáme možnosť... Ako tie balíky na Office nájdeme? Pri každom takomto balíku budete mať možnosť objednať si ten balík. Bude tam také. Bude to ošetrené, že určite to nájdete. A keď to tam bude, tak urobíme k tomu špeciálny webinár. Je to jasné? Každý viete zhruba, v ktorej etape ste prišli a viete, aký bol vtedy diskont na ten balík, ktorý ste si otvorili. Keď idete na vašu stránku, tam sú moje investície, tam nájdete ten najprvnejší, ten prvý balík, ktorý ste mali, tam uvidíte, s akým bol diskontom a taký balík si budete môcť otvoriť. Áno, díky. OK, je to jasné. No, ešte takýto druhý webinár nebol, ale myslím si, že stálo to za to. Zajtra Bratislava o 18. hodine. Žijem 2015 byl 1800 eur, včetne bonusu, to znamená diskont 305, bude možné třeba i 10 000 za 350, nebo kolik to bylo. Zatiaľ bol taký dohovor, že na výške balíka, na výške splátky nebude záležať. To znamená, že keď ste mali tento balík s diskontom 1:305, tak budete si môcť otvoriť vyšší balík s tým diskontom, ktorý ste mali pôvodne ako prvý diskont. Máte to v kancelárii tu. Ja tiež verím. Čiže ja by som sa s vami rozlúčil, dosť som hovoril, nahrávanie bolo, čiže nájdete tento webinár na jednej z tých stránok, ktoré som vám ukazoval. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Tí, ktorí budete zajtra v Bratislave, sa vidíme osobne. Držte mi palce v stredu o 1:00 jedna s podpredsedom vlády tu na Slovensku. V sobotu, v piatok respektíve odchádzam na konferenciu na Ukrajinu. Ktorí máte chuť, dvoch kľudne môžem zobrať autom. Piatok niekedy v dobeňaších hodinách odchádzam. Takže pokiaľ máte záujem, dajte mi vedieť. Čiže ešte raz vám prajem príjemný dnešný večer, ešte dobrú noc. Majte sa pekne, papa.